Predstavíme vám portrét hereckej legendy a výnimočnej osobnosti kultúrneho a spoločenského života. On je naozaj jeden z najväčších talentov, aké som kedy videla. V dokumentárnom seriáli RTVS. To je pochopiteľné, viem sa totiž tváriť, že som profesionál, a tak nikto nezbadá, že som vlastne amatér. Radosť zo života. Marián Labuda. V premiére v nedeľu o 20:10 na Dvojke.